Ono to prichádzalo tak postupne, plíživo, dialo sa aj niečo v iných reláciách, ale ako naozaj ten skutočný, masívnejší zásah prišiel vlastne v januári. Kým je to kritika zvonka, že na vás útočia politici, tak to je úplne v pohode a na to sú ľudia, ktorí robia politické reportáže alebo rozhovory úplne zvyknutí a je to v poriadku. Ale keď už za vami nestojí tá firma, tak už sa začínate sám seba pýtať, že aký má na to dôvod. Média nie sú bežná firma, kde majiteľ môže všetko. Ak v médiách naozaj pracujú naozajstní novinári, tak potom je to s nimi oveľa ťažšie, pretože naozajstní novinári ešte viac ako pre svojich majiteľov pracujú pre verejnosť. Tvrdia o nás, že sa odmietame dohodnúť. Vraj môžeme priniesť svoje výpovede. Sme zvyknutí počúvať klamstvá. My sme sa začali v spravodajstve organizovať po tom, čo bolo jasné, že tie zásahy individuálni ľudia sami nevyriešia, lebo to skúšali, keď sa to týkalo ich tém, ich relácií a bolo jasné, že iný spôsob už nemáme, ako to urobiť, alebo sa pokúsiť urobiť kolektívne. A vlastne až potom, keď ja som verejne vystúpil, tak prišlo k tomu, že došlo k štrajkovej pohotovosti, došlo k rokovaniu s vedením a vtedy boli úplne jednoduché základné princípy ochotní konečne podpísať a ešte aj o tie sa hodiny a hodiny s nami doťahovali. Za posledný rok nám novinári Markízy ukázali, že oni sú naozajstní novinári. Práve tým, keď sa ozvali, ukázali, že im záleží viac na verejnosti, ako na ich osobných výplatách, alebo na tom, že bude spokojný majiteľ. Ja som veľmi rád, že vlastne o príbehu Markízy verejnosť vie. A keď najbližšie budeme nastavovať napríklad to, že nemôže hocikto hocičo vlastniť, mať hociaké záujmy prepojené so štátom, tak bude sa dať pozrieť na tento príbeh a snáď sa posunieme ďalej.